Elena a Marek sa pustili do hľadania akýchkoľvek indícií, akýchkoľvek starých zmienok alebo rituálov, ktoré by im mohli pomôcť. Listovali po stránkach, hľadali starodávne texty, ktoré sa vzťahovali na opravu pokazaných magických artefaktov. Tu, povedala Elena zrazu. Rituály, očistenie, posilnenie, zapečatenie síl. To by mohol byť spôsob, ako to zmeniť. Musíme to skúsiť, povedal Marek. Hľadel na masku, ktorá mu teraz pripadala ťažšia než kedykoľvek predtým. Dlhé hodiny strávili prípravou, každý krok rituálu bol vykonaný s absolútnou presnosťou. Žofia sa postavila do stredu miestnosti medzi symboly a začala prednášať slová, ktoré sa znášali vo vzduchu ako temné zaklínadlá. Marek a Elena stáli na boku miestnosti, pripravujúc všetky potrebné ingrediencie a očistné byliny. Rituál bol náročný. Každé slovo viedlo k vyvolaniu starých síl, ktoré sa zameriavali na opravu masky. Vzduch v miestnosti sa zahustil, ako keby sa niečo skrývalo. Niečo, čo sa len ťažko dalo uchopiť. Očistíme ju, zašepkal Marek, keď uvidel, že maska začína meniť svoj tvar. Runy sa pomaly objavovali, znovu sa vrili do povrchu, ako by sa rozhodli, že sa vrátia. Keď posledná runa dokončila svoj tvar, miestnosť tíchla. Bolo to ťažké, takmer neznesiteľné. Maska vyzerala, ako by bola opäť celá a staré runy a symboly, ktoré ju kedysi poškodili, zmizli. Je hotovo, povedala Žofia. Jej hlas bol unavený, ale spokojný. Marek sa pozrel von oknom a uvedomil si, že slnko už takmer zapadlo. Noc bola na dosah. Z hory sa valil šum vetra, ako by upozorňoval na blížiacu sa hrozbu. Čo skoro bude noc, dodal Marek. Ticho po rituáli bolo ako ťažká opona, ktorá padla na miestnosť. Elixíry, byliny, starodávne knihy a masky. Všetky tieto nástroje ležali vedľa nich. Marek, Elena a Žofia stáli v tichu, zatiaľ čo Jakub sa sklonil k stolu, kde sa maska zdala byť akási neúplná. Nakoniec Jakub prelomil ticho, hlasom, ktorý sa nezdal byť plný nádeje, ale otázky, ktorá visela vo vzduchu už dávno. A čo vlastne máme teraz v pláne? Opravili sme masku, pripravili byliny a elixíry, ale Skromok je boh. Máme na to, aby sme ho zastavili? Jeho slova rozptýlili vzduch, ktorý sa zdal príliš ťažký. Všetci sa na ňo zahľadeli bez odpovedí. Elena si odkašľala, rýchlo si uvedomujúc, že Jakub má pravdu, no nechcela to pripustiť nahlas. Skromok bol mocný, omnoho silnejší než čokoľvek, čo kedy poznali. Má pravdu, zašepkala Elena pozorujúc ostatných. Preto to musíme urobiť. Musíme ho spútať. Žofia, ktorá doteraz bola ticho, si prehrábla vlasy. Jej oči sa zúžili. Pravela som ti, že Skromok sa nenechá spútať. Jej hlas bol vážny, plný vnútornej neochoty, ale aj rozhodnosti. Spútanie Skromoka je jediný spôsob, ako máme šancu. Musíme sa dostať k tomu, čo by ho mohlo poraziť. Spútanie, povedal Jakub. Jeho tón bol skeptický. Nemyslíte si, že je to príliš nebezpečné? To, čo sme doteraz videli, je len náznak toho, čo môže byť jeho skutočná moc. Elena sa pozrela na Mareka. V jej očiach bol strach, ale aj záblesk nádeje. Ak sa to podarí, môžeme získať čas, ktorý potrebujeme. Pre nás je to posledná šanca. Jakub sa zhlboka nadýchol a upral pohľad na masku. Potom na Žofiu, ktorá na ňo pozerala s ťažkým výrazom. Čo ak sa všetko ešte viac komplikuje? Žofia sa potichu odmlčala, no v jej očiach sa zračil rozhodný oheň. Ak chceme zachrániť Mareka, ak chceme zabrániť Skromokovi, musíme ho spútať. Nebude to jednoduché, ale musíme sa pripraviť na to, že to môže skončiť katastrofálne. Elena sa pozrela na masku. Cítila v nej všetky neznáme a nebezpečné energie, ktoré ju obklopovali. Možno bude najlepšie prijať, čo sa musí stať, aj keď vieme, že to nebude jednoduché. Opravená maska nám dá šancu, ale len ak sa rozhodneme správne. Marek, ktorý si doteraz sám kladol otázky, sa pomaly postavil. Nedáme sa zastaviť strachom. To, čo sa stane, všetci stáli, ticho a napätie sa vyostrilo. Neexistovala žiadna cesta späť.
Každé rozhodnutie, ktoré urobili, by mohlo znamenať život alebo smrť. Ale rozhodnutie bolo jasné. Slnko sa pomaly skláňalo za obzor a obloha nad nimi nadobudla temný hrozivý nádych. Každý z nich cítil, ako sa vzduch okolo nich zhusťuje, ako keby sa svet chystal na niečo neodvratné. Búrka, ktorá sa blížila, nesignalizovala len zmenu počasia, ale aj zmenu v ich osudoch. Všetci stáli pri okne, sledujúc les, kam mali viesť ich kroky. Posledné prípravy boli hotové. Tento elixír vám umožní vnímať to, čo je skryté a nepustí vám hmlu do mysle, povedala Zofia. Jej hlas bol tichý a rozhodný. Musíte ho vypiť, aby ste prešli cez bariéru medzi svetmi. Marek sa pozrel na masku, ktorá stále ležala na stole. Na chvíľu sa zastavil. Prechádzal prstami po jej povrchu. Potom si ju nasadil. Očakával, že veškeré volanie hlasov, ktoré mal naposledy, sa znovu aktivuje. Bol rozhodnutý, pripravený čeliť tomu, čo prichádzalo. Keď elixír zacítil na jazyku, okamžite ho prehltol a cítil, ako sa v ňom rozlieva zima. Zrazu sa znížil šum, hlasy, ktoré počul predtým, utíchli a on si myslel, že oprava masky aj elixír skutočne fungovali. Ideme, povedal Marek, keď sa pozrel na Elenu, Zofiu a Jakuba. Cesta, ktorú si vybrali, sa zdala byť nejasná a divoká. S každým krokom sa krajina okolo nich menila. Stromy, ktoré sa predtým zdali bežné, sa teraz začali tvarovať do zvláštnych obrazcov, ktoré sa im nezdali byť náhodné. Z konárov vyrastali akoby symboly, nápisy, ktoré sa objavovali, len aby zasa zmizli, keď kým prišli bližšie. Marek sa na ne pozrel a po chvíli si uvedomil, že to nie sú len náhody. Pozrite, to je... Elena sa zastavila a pozorne sa pozrela na stromy. Runy. Sú to runy, ktoré sme videli v knihách. Jakub, ktorý išiel kúsok za nimi, sa znepokojene pozrel. To je divné. Tieto runy môžu nás viesť k rituálnemu miestu, alebo nás môžu uväzniť tu. Marek sa zamračil. Rovnako ako on, aj Elena cítila narastajúci tlak na svoje myšlienky. A niečo vnútri jej hovorilo, že sa nachádzajú blízko niečoho veľmi starého, veľmi mocného. Ale ani jeden z nich nemohol urobiť nič. Stromy akoby ožívali, ich konáre sa krútili a vyrezávali čudné geometrické tvary. Akoby ich viedli k miestu, ktoré sa ukrývalo niekde v hĺbke lesa. Poďme ďalej, povedala Elena, keď sa podívala na Mareka. Sme blízko, musíme sa dostať k rituálnemu miestu, ak to chceme dokončiť. Stromy sa v tme ešte viac začali zhusťovať a vzduch niesol chlad, ktorý bol iný než len nočný mráz. Prišli k miestu, ktoré sa zdalo byť stvorené len pre tento moment. Vyzeralo ako kruh, obklopený starými stromami, ktoré vyzerali, ako by ich pokryli stáročia histórie. Marek sa znova sústredil na pohľad cez masku, keď sa zrazu ozvali zvuky. Nešlo o zvuky lesa, ani o zvuky, ktoré obvykle počul v noci. Boli to hlasy, zvláštne, tiché, no ich prítomnosť bola neznesiteľná. Bol to šepot, ktorý sa vracal z hlbín jeho pamäti. Tento raz však nebolo možné ich ignorovať. Tie hlasy, počujem ich znova, povedal Marek potichu, hlasom plným strachu, ktorý sa snažil potlačiť. Elena sa prudko otočila k nemu, oči plné obáv. Marek sa otočil a pozrel sa do lesa. Jeho pohľad sa zúžil, keď sa zdalo, že cez stromy sa začala k nej valiť hustá hmla. Musíme to zastaviť, musíme to urobiť teraz, zašepkal, keď pocítil prítomnosť Kromoka. Pred nimi bolo prastaré rituálne miesto, nesúce fragmenty starých zvykov a neuveriteľných rituálov. Bolo to ako starý chrám uprostred lesa, s podivnými runami vyritými do zeme. V strede stálo niečo, čo vyzeralo ako obetný kruh. Starý a pokrytý mechom. Hlava toho miesta bola ako oltár, ktorý volal všetkých, ktorí k nemu prišli. Vo vzduchu visela hrozba, ktorá bola neodvratná. To je to miesto, povedala Zofia, keď sa naň pozerala s vážnosťou. Tuto začne, je čas. Všetci začali chystať rituál.
Marek cítil, ako sa maska na jeho tvári začína zahrievať, ako začína žiariť. Všetko okolo nich zrazu upadlo do smrtiaceho ticha. Vtedy z hĺbky lesa sa ozval zvuk, ktorý sa podobal volanie samotného skoromoka. Elixír ťa neochráni, Marek. Marekové zrenice sa rozšírili. Otočil sa prudko, no nebolo tam nič, iba prázdnota a temnota. Celý čas som tu bol. Čakal som na teba. Hlas bol ako čepel, ktorá sa mu zarývala pod kožu. Srdce mu búšilo v hrudi ako zúfalý bubeník pred popravou. Chcel som, aby si prišiel až sem. A teraz začnem ja. Uprostred príprav sa ozve Jakub. Žijem tu celý život. Ako to, že som toto miesto nikdy nenašiel? Poznám tento les. Zofia zodvihne hlavu. To ten elixír. Bez neho by to bolo pre teba len obyčajné miesto uprostred lesa. Vietor sa stupňoval. Predieral sa cez úzke uličky stromov ako dravé zviera. Rozhadzoval listy, sfúkoval čerstvo zapálené ohne a premieňal prípravy na boj s časom. Elena sa zúfalo snažila nakresliť posledné symboly na zemi. Jej ruky sa triasli od zimy a strachu. Zofia pri nej, oči zúžené, pery pevne zovreté. Vedela, že nemajú veľa času. Marek stál opodiaľ. V očiach mu tancovali tiene, ktoré nepatrili len vetru a ohňu. Hľadel na krivolakú cestu vedúcu do lesa, kde sa krajina strácala v tme. Vzduch mu vibroval okolo uší, no iné zvuky prehlušili vietor. Zvuky, ktoré nemohli patriť tomuto svetu. Ruky sa mu začali triasť. Paranoja mu zovrela hruď. Všetko, čo bolo okolo neho, Elena, Zofia, symboly na zemi, sa začalo rozmazávať. Obrazy sa lámali a krútili ako v pokrivenom zrkadle. Tváre sa menili. Elenine oči sa stali bezodnými jamami. Zofíne vrásky sa prehlbili až na kosť. Jakubové ruky zmizli. Miesto nich tam viseli opadané zo schrúte konáre stromov. Vietor zavíjal a Marekové myšlienky sa preplietali s neviditeľnými hlasmi. Čo ak to bola všetko len pasca? Čo ak mi klamú? Začal krúžiť okolo seba, ruky pritlačené na spánky, aby zastavil tú explóziu v hlave. Obrazy jeho priateľov, ich skazené a rozkladajúce sa telá mu prebleskovali myslou. Nie, to nie je skutočné. Zrazu videl postavu v mle. Skromok, vysoký, zahalený tieňom. Krik, ktorý sa mu vyderal z hrdla, nepatril človeku. Zvierací surový výkrik zúfalstva a hnevu. Marek padol na kolena. Zem pod ním sa hýbala, praskala ako ľad na jazere. Všetko sa rúcalo. A potom ticho. Veterné nárazy prestali. Zostal len Marek, lapajúci po dychu, zlomený, stratený v mori vlastných tieňov. Elena pribehne za Marekom. Marek je s rukami na spánkoch, jeho tvár skreslená bolesťou. V hlave mu hučí, ako by všetky duše stratené v lese vrčali v jednej agónii. Oči mu divoko blikajú, ako by nevedel, čo sa deje. Marek, čo sa to deje? Jej hlas plný strachu, ale aj paniky. Marek sa trhne, ako keby sa prebral z hrozivého sna. Jeho ústa sú suché, snaží sa dať dohromady aspoň niekoľko slov, ale zlyháva. Nič len mi hrozne zahučalo v hlave. Jeho slova sú nezrozumiteľné. Začiaľ sa drží za hlavu, ako by sa snažil zahnať tých neviditeľných démonov, ktorí ho pohlcujú. Obďaleč ich pozoruje Zofia. Jej tvár sa zamračila, oči plné podozrenia. Vidí, ako Marek zápasí s niečím v jeho vnútri. Tento moment nie je náhoda. Pomyslí si. Elena. Vzdychne si a podíde bližšie pomaly so znepokojením. Tento elixír vyprcháva asi rýchlejšie, keď si vybraný. Jej hlas je tichý, ako by sa snažila byť opatrná, ale zároveň jej slova ťažia vzduch. Elena sa otočí na Zofiu. Jej zdesenie v očiach je zjavné, ale než stihne niečo povedať, objaví sa Jakub. Jeho krok je pevný, očividne vie, čo má robiť, ale zrak stále upriamuje na Mareka, ktorý sa zúfalo snaží upokojiť svoje myšlienky. Elena, musíš ísť, čas sa kráti. Jeho tón je naliehavý, ale je rozhodný. My to zvládneme, ty musíš pokračovať. Elena sa na neho pozrie.
Nevie, či je správne nechať Mareka, ale pochopí, že musí ísť. Prejde naspäť k rituálu a snaží sa pripravovať posledné veci, zatiaľ čo Jakub zostáva s Marekom. Jakub pomaly pristúpi k Marekovi a pohľadom sa zamyslí nad prítomnosťou tohto miesta. Rituálne symboly, predpripravené artefakty okolo neho sú fascinujúce, ale zároveň ho niečo desí. No čím dlhšie sa pozerá na to miesto, tým viac sa dostáva do jeho vplyvu. Prestáva vnímať Mareka, ktorý je stále pohltený bolesťou a v jeho očiach sa zračí čosi, čo hovorí, že tento okamih je neodvratný. Marek sa snaží získať zvyšky koncentrácie. Jeho tvár však odráža čoraz väčšiu dezorientáciu, ktorá postupuje. Jakub ho však už nepozoruje. Jeho myseľ je pohltená miestom. Marek sa zadíva do lesa. Všetko ho bolelo, ako keby mu každý sval rozožierala kyselina. Cez zúžené zrenice sledoval Jakuba. Videl, ako by mu nohy klesali hlbšie do zeme. Hmla sa okolo neho vírila. Ťahala ho k sebe ako pažravý predátor. Jakub, zachrapčal Marek. Zvuk jeho vlastného hlasu sa mu vzdal vzdialený. Zamykal hlavou a pohľad sa vrátil naspäť. Potreboval sa sústrediť. Jakub sa trhol a otočil. V jeho tvári sa zračil zmätok a strach. Marek sa pri ňom zastavil. So zúfalým výrazom sa mu zahľadel do očí. Máš nôž? Rýchlo. Jakub chvíľu váhal. Potom nechápavo zašmatral v kabáte a vyťahol chladnú čepel. Podal moju trasúcou sa rukou. Ale na čo? Nazbiera ešte drevo. Marek ho takmer sotil preč. Dých sa mu krátil. Musíme udržať oheň. Vietor nesmie zhasnúť plameň. Jakub zaváhal. Oči prebehli medzi Marekom s maskou na hlave a nožom v jeho rukách. Potom prikývol. Zovrel čelusť a vyrazil k stromom. Zatiaľ, čo sa Jakub strácal medzi tieňmi, Elena ich z diaľky pozorovala. Videla, ako sa rozprávajú. Jemne si vzdychla a otočila sa k Žofii. Všetko je v poriadku. Marek zostal sám. Prsty sa mu krčovito zovierali okolo rukovete noža. V hlave mu začalo pulzovať. Ostrá, studená bolesť vystrelila z temena a rozšírila sa mu po celom tele. Hlas, chladný a jedovatý. Všetky jeho myšlienky sa v okamihu rozbili ako sklo. Si na pokraji. Už nie cesty späť. Vzduch zhustol. Vietor okolo neho zavíjal a Marekovi sa znovu roztriasli kolena. Krajina sa prepadávala do tmy. Nevedel, či je to len preľud alebo realita. Priložil si nôž k dlani. Ostrie sa zaborilo do kože. Zadržím ich, zašepkal. Skromok zašepkal späť. Marek cítil, ako mu po koži začína pulzovať neprirodzené teplo. Ruky sa mu triasli, keď sa na nich začali zjavovať podivné symboly. Ostré línie, ktoré sa klzali po jeho koži ako žeravé žily. Z masky, pevne pritlačené na jeho tvári, vyžarovalo oslepujúce svetlo, ktoré prenikalo až do špiku kosti. Z jeho očí sa znášala hustá hmla. Zahalila mu pohľad a dusila realitu. Uprostred toho chaosu Marek vidí sám seba, ako by vytrhnutý zo svojej vlastnej existencie. Hľadil na vlastné telo zvonku. Pohľad chladný, prázdny a plný hmly. Prudko sa otočil. Za ním stal Skromok. Teraz sa budeš dívať, ako tvoja milovaná zomiera. Zo zeme sa v tej chvíli vytrhli hrubé korene a ostré konáre. Ako hady sa omotali okolo Marekových nôh a rúk. Stiahli ho na kolena. Bol ako hmyz chytený v pavučine. Dúfalo sa vspieral, no ich sila bola nelútosná. Nie, nedovol, aby sa to stalo. Zreval. Jeho hlas sa strácal v ozvene temného prázdna. Cítil, ako mu dušu vytrháva z tela. Mysel sa mu trhá na kusy, zanechávajúc len dlé podvedomie, že toto je Skromoková ríša. Miesto, odkiaľ niet úniku. V realite Marek stál strnulo, chrbtom k Elene. Jeho telo bolo len prázdna schránka, v očiach pulzujúca hmla. Elena ho pozorovala. Hmla okolo neho vírila ako tancujúci prízrak. Zatlačila strach do úzadia a pomaly sa k nemu priblížila. Marek, zašepkala, no jej hlas sa zlomil. Krok za krokom kráčala k nemu, netušiac, že nožnice osudu sa zatvárajú, pripravené prerezať poslednú niť nádeje.
Elena natiahla ruku, jemne položila dlaň na Marekové rameno. Chcela ho potiahnuť k sebe, vrátiť ho z nočnej mory späť. Ale namiesto toho jej Marek ruku odstrčil. Po chvíli sa pomaličky otočil. Elena zatajila dých. Oči, ktoré na ňu hľadeli, už neboli Marekové. Za sklenenou hmlou pulzovala temnota, chaotická a žravá. Maska prilepená na jeho tvári bola ako živá. Z jej štrbín sálalo mŕtve svetlo. Marek, zašepkala. Jej hlas bol tenký a neistý. Marekové pery sa pohli a hlas, ktorý vyšiel, bol cudzí. Skromokov hlas. Príliš neskoro, dievča. Už nie je tvojim, je mojím. Elena cúvla, ako by ju ten hlas udrel. Z očí sa jej vyrínuli slzy. Vráť mi ho, ty netvor, vykríkla. V tej chvíli sa z lesa ozval šuchot. Jakub sa vracal s náručou plnou dreva. Keď zbadal scénu pred sebou, Mareka s maskou a Elenu, ako zdesne stojí pred ním, drevo mu vypadlo z rúk na zem. Čo sa to deje? Zasičal Jakub a vrhol sa dopredu, pripravený brániť Elenu. Z druhej strany rituálneho kruhu pohľadla Žofia. Oči sa jej zúžili, keď videla Mareka. Jej tvár zbledla na popolavý odtieň, no v pohľade sa jej zablislo pochopenie. Vedela, čo to znamená. Vedela, kto sa skrýva za maskou. Nie, zašepkala. Ruky sa jej roztriasli, ale v očiach sa zračilo od odvaní. To je Skromok. Nemáme veľa času. Skromok skrz Mareka náklonil hlavu a jeho oči, zahálené pulzujúcou hmlou, sa upreli na Žofiu. Pery sa skrútili do úškrnu, ktorý nepatril Marekovi. Raz. Vy ste ho nikdy nemali, starena. Všetko bolo naplánované tak, aby ste prišli sem. K môjmu oltáru. Žofia stiahla pery, oči plné vzdoru. Cítila, ako jej každé Skromokové slovo zarezáva do duše. Vedela, že toto je posledná šanca.